Priatelia, od 1. mája tohto roku začne predbežne platiť dohoda o voľnom obchode medzi Európskou úniou a juhoamerickým blokom štátov Mercosur. To, čo Brusel nazýva historickou dohodou, však nie je nič iné ako obyčajný biznis a hazard s našim zdravím. Do Európy totiž už dnes prichádza obrovské množstvo potravín, ktoré sem absolútne nemali prísť. Príkladom je mäso, ktoré sa dováža do Európskej únie s obsahom estradiolu alebo progesterónu, čiže rastových hormónov, ktoré sú kvôli riziku rakoviny u nás zakázané už niekoľko desaťročí. Alebo príklad z Bulharska, kde kontrolné orgány zachytili a pozastavili stovky tisíc tón slnečnice s vysokou hladinou pesticídov, ktoré sú buď zakázané, alebo ich hladiny sú niekoľkonásobne prekročené, ako je povolená norma v rámci Európskej únie. Európska únia nedostatočne chráni zdravie svojich občanov. Je predsa nemožné, aby sme kontrolovali takýto doslova toxický tovar niekde v prístave v rámci Európskej únie. Tá kontrola sa musí vykonávať už v Južnej Amerike, najneskôršie na mieste nakládky týchto potravín a poľnohospodárskych surovín. Ale rovnako nezodpovedne sa správa k svojim spotrebiteľom aj samotná Európska únia. Firmy v rámci Európskej únie pokrytecky vyvážajú tisíce tón pesticídov do Južnej Ameriky, ktoré u nás sú už roky jednoznačne zakázané. Napriek tomu ich do štátov Mercosur vyvážajú a my spätne v potravinách a poľnohospodárskych surovinách ich dovážame späť a následne sú spotrebiteľmi Európskej únie aj skonzumované. Je toto normálne? No ale by to nebolo málo, Európska komisia natoľko tlačí na to, aby tá dohoda vstúpila v reálny život, že nezastavili ju ani farmárske protesty. Nezastavili ju ani odpor viacerých štátov Európskej únie a dokonca túto snahu Európskej komisie nezastavil ani samotný Európsky parlament, ktorý prijal uznesenie o tom, že táto dohoda bola odoslaná na jej posúdenie na súdny dvor Európskej únie. Kým na Ukrajine a Blízkom východe zúria vojnové konflikty a svet očakáva obrovskú energetickú a palivovú krízu, Brusel nás tlačí do závislosti na dovoze potravín až spoza oceánu. Likvidovať vlastných poľnohospodárov, vlastných farmárov v čase globálnej neistoty a vymeniť našu potravinovú bezpečnosť za pár vyvezených aut navyše do Južnej Ameriky, to nie je chyba. Je to geopolitický hazard, ktorý môže skončiť až prázdnymi regálmi. Potravinová bezpečnosť má v dnešnej dobe rovnakú hodnotu ako bezpečnosť vojenská. No a ako na to reaguje samotná vláda Slovenskej republiky? Domáci vládni politici už štandardne nadávajú na ten zlý Brusel a dohodu Mercosur jednoznačne podporujú, pretože za Európsku úniu ju osobne podpísal nikto iný ako nominant strany Smer sociálna demokracia a súčasný eurokomisár pre obchod Maroš Šefčovič. Čiže objavuje sa známy scenár. Doma hrajú divadlo pre voličov, ako je ten Brusel zlý a ako podporujú našich poľnohospodárov a potravinárov, no a v Bruseli ich nominant podpisuje rozsudok nad našim vidiekom. Pýtam sa, kde je tá sľubovaná slovenská suverenita? Priatelia, nesmieme dovoliť, aby zdravie sa stalo obeťou politických kšeftov. Zdravie našich rodín nie je výmenný tovar pre bruselských úradníkov. Pekný deň prajem.